To bol pán František a neplánované hudobné číslo na záver Tatranského kultúrneho leta. Celý čas som rozmýšľal ešte, že Zdeno Chára nehra na fujaru, lebo tam by som nemal to ako pridržať. Hneď sme sa preniesli na tie lúky, pasienky a do priestoru, kde si vieme túto hudbu naozaj perfektne spojiť s prírodou. Dobre, František, zvedavý, že ste prišli za nami a určite nebudete dlho zdržiavať chalanov od práce, pretože potrebujú ináč. Je vedecky dokázané, že fujara plaší medveďa. Keby to náhodou nevyšlo, môžete sa sťažovať, ale na to už asi nebudete mať čas.